No poď pomaly. A tu budeme cúvať asi k stene, dobre? No, pomaly. Ty to ešte choď dopredu. No, tu ti odporúčam trošku tej stene. Ja idem predom, ale ty tam cúvaj radšej, dobre? Dobre. No, čo cúvaj. No, bude to jednoduché. Ten kúsok. No, pomaly. Vždy sa rukou jednou aspoň drž nejakou kameňa. No tak. Už je to dobré. No, super, poď. A ideme už dole, áno? Chceš ísť tento spodný? Asi nie. Nie. Tak sme, hlavne ten horný sme si pozreli. Áno. Hlavne ten horný je zaujímavý. Hlavne dosť rekonštruujú. Áno, celkom áno. Počkaj, ja len kúsok sa tu prejdem. Chceš ísť tady to? To už je jedno. Len takto sa prejdem nakoniec s tou kamerou. Dobre, hneď som tam pri tebe. Tu to celkom rekonštruujú, pozri sa.